Volám sa Denisa Pacholská, mám 19 rokov a pochádzam z východného Slovenska. Už 3. rok študujem v zahraničí. Do Škótska som pricestovala vďaka získaniu štipendia. Všetko svoje úsilie som vložila do snahy získať čo najlepšie akademické výsledky. To mi umožnilo pokračovať v štúdiu na Univerzite St. Andrews. Momentálne som v 1. ročníku a študujem medzinárodné vzťahy, psychológiu a arabský jazyk. Hoci sa mi štúdium veľmi páči, je nesmierne finančne náročné. Som motivovaná, snaživá a chcem sa stať reprezentatívnym mladým človekom. Venujem sa jazykom, medzinárodným vzťahom a politike, vedeckej práci, hudbe a aj cestovaniu. Minulý rok som Slovensko reprezentovala na letnom transatlantickom seminári Benjamina Franklina, ktorý bol zameraný na rozvoj diplomatických vzťahov a dialógu medzi krajinami Severnej Ameriky a Európy. Počas tohto seminára som tiež vypracovala projekt spolupráce medzi krajinami Európskej únie. Počas leta som sa zúčastnila programu na Jerevanskej univerzite v Arménsku, ktorý bol orientovaný na riešenie otázok rodovej rovnosti, slobodných médií a aj životného prostredia. Program AXA pre mňa predstavuje jedinečnú šancu získania finančných prostriedkov, ktoré by mi dopomohli k realizácii štúdia. Vzdelanie považujem za najdôležitejšiu a najperspektívnejšiu hodnotu v živote človeka. Prostriedky by som využila na hradenie nákladov, ktoré vznikajú pri mojom štúdiu v zahraničí, a to hlavne na hradenie poplatkov za ubytovanie, ďalej na cestovné náklady a náklady spojené s realizáciou medzinárodných projektov.